Dobrý deň, vítam vás pri ďalšom dieli podcastu EduComspot. V dnešnej epizóde sa budeme rozprávať s našou stážistkou Dianou. Diana študuje na Univerzite Konštantína filozofa v Nitre, kde sa venuje lingvistike so zameraním na anglický jazyk. Bez ďalších slov vítam v štúdiu Magenta Podcast Experience Dianu. Ahoj. Ahoj. Takže začneme tak. Zostra, ako sa dozvedela o možnosti absolvovať praktickú stáž v Eduke? Áno, takže Eduka má veľmi dobrú spoluprácu s našou školou v Nitre, takže majú veľmi dobre spravené promo. A keď som si vyberala mobilitu, tak som práve našla Eduku, kontaktovala som Moniku a v podstate odtedy sme spolu boli v kontakte a nejako to klaplo a teda schválili mi v podstate na konci augusta stáž a v septembri som v podstate nastúpila o mesiac na to do Prahy. Výborne. A prečo si vybrala práve stáž v Eduke? Uvažovala si aj nad inými ponukami v zahraničí? No, takže v prvom rade ja som si hľadala nejakú stáž alebo štúdium v zahraničí vzhľadom k môjmu odboru, čo je angličtina. Takže tento odbor som si vyberala práve za to, že som chcela ísť aj do zahraničia počas štúdia. A nevedela som úplne kam, mala som viacej ponúk, kde som chcela ísť alebo ktoré som mala záujem. Ale keďže som nestihla sa prihlásiť na štúdium, tak som už potom pozerala len stáž. A práve táto Eduka v Prahe bola pre mňa to, čo som v podstate hľadala a som veľmi rada, že som do toho išla. Výborne. A je super vidieť, že vlastne takto a celkovo sa ti to podarilo nájsť takúto zaujímavú stáž, že to bolo pre teba aj zaujímavé z hľadiska, teda je to úplne niečo iné ako študovať Nitre a teraz zrazu sa premiestniť do Prahy. A v čom sa priebeh stáže líši od tvojho bežného života na vysokej škole? No, tak určite je to iné vzhľadom k tomu, že Eduka je nezisková organizácia, takže v podstate je to iné, ako keby som chodila na stáž na nejakú univerzitu. A v podstate to tam mala ako nejakú vedľajšiu prácu popri škole, by som to nazvala. A je to práve iné v tom, že v podstate to štúdium som mala ako keby tak v úzadí a študovala som v podstate celý semester individuálne, vzhľadom na to, že ešte stále študujem, že to nemám ako absolventskú stáž. Takže v tomto bolo trochu iné, že ten režim dňa celkovo to bolo skôr taký pracovný režim, ale aj napriek tomu som veľmi rada, že som sa na to dala, pretože mi to dalo naozaj veľa skúseností. A úplne v poriadku s tebou, teda vlastne tvoja domovská univerzita vlastne v pohode, keď takto si vycestovala na stáž? To je inak zaujímavé, pretože čo som počula, tak práve moja univerzita na tieto dlhodobé stáže nepúšťa vôbec. A neviem úplne prečo, ale pri mne spravili ako keby takú výnimku a mňa pustili. Mala som to dosť naštudované, ako to celé prebieha, ten proces so stážami, štúdiom. Vedela som už tie kontakty, mala som všetko zistené, takže a mala som v prvom rade aj nejaké kredity navyše a stále mám z predchádzajúcich semestrov, takže možno aj preto spravili pre mňa výnimku, ale ako bola som dosť prekvapená, že mi túto stáž schválili na hlavne, že dlhodobú stáž. Lebo to u nás nezvyknú asi úplne robiť pravidelne. Minimálne nie počas štúdia. Rozumiem, je to úplne, že super vec tomto, keď sa tak človek zoberie. Ale je vidieť, že si proste dobrý študent a celkovo určite, že potom aj to určite urobil nejakú v rozhodovacom procese nejakú váhu pre tvoju vysokú školu. A ako vyzeral tvoj bežný pracovný deň? No, ako som už spomínala, tak vzhľadom na to, že sme sa väčšinou stretávali v office, tak v podstate všetci stážisti, vrátane vlastne s Monikou a zvyškom nášho tímu, sme sa stretli niekedy
tak okolo 9. až 10. s tým, že sme väčšinou hneď ako sme prišli, dali raňajky alebo niečo podobné a dali sme v podstate meeting, kde sme rozobrali v podstate všetky eventy a všetky zadania a kto ich musí vlastne vypracovať. A na základe vlastne tohto sme si ako keby rozhodili celý týždeň a potom v podstate sme tam okolo obeda, po obede sme väčšinou odišli a s tým, že niektoré zadania sme ešte vypracovávali v podstate ako home office, v podstate ešte po pracovnom čase. Čiže to bol taký asi bežný deň, ale s tým, že veľakrát sme v podstate mali nejaké externé eventy, čiže mimo ofisu a chodili sme v podstate v rámci Prahy, ale aj mimo Prahy. Ja som bola dokonca raz v Brne tiež natáčať podcast, teda asistovať pri natáčaní podcastu a no väčšinou tak, ako mám celkom ako prehľad už o tej Prahe, hlavne aj kvôli stáži, keďže sme ako veľkú časť Prahy prešli vďaka tomuto. Takže môžeš povedať v tomto, že stáž nebola čisto len, musela si byť zavretá v office, ale dávala ti takú aj slobodu v tom preskúmavaní Prahy, zisťovaní kultúry alebo poznávaní celkového. Áno, za to som veľmi rada, pretože mne presne vyhovuje takáto veľmi flexibilná doba, kde to nie je stále o tom istom, ale mení sa aj to prostredie a toto celkovo a za to som veľmi rada. Bolo pre teba náročné sa začleniť do nového kolektívu? Nemyslím si, že to bolo úplne náročné, nie sme až taký veľký tím, takže sa vlastne všetci poznáme medzi sebou a čo ale sa mi veľmi páči je to, že napriek tomu, že aktuálne z väčšej časti máme slovenský tím, tak veľmi sa mi páči aj to, že počas mojej stáže som tam mala aj dievčatá vlastne zo zahraničia a že to bolo také viac multikultúrne pre mňa, čo v podstate je veľmi aplikovateľné v rámci môjho odboru. Práve toto. Áno, keďže si vlastne na začiatku spomínala, že vlastne študuješ lingvistiku, takže je pre teba zaujímavejšie vlastne aj komunikovať mimo slovenského jazyka alebo českého jazyka a komunikovať vlastne v nejakej angličtine alebo aj inom jazyku, ktorý ten daný kolega rozpráva. Takže podaril sa ti aj nájsť nejakých nových priateľov mimo pracovného prostredia? Našla som tu, alebo spoznala som tu veľmi veľa ľudí, za čo som dosť prekvapená, keďže som naozaj neštudovala na univerzite a práve to bola skôr stáž zameraná pre eduku, čiže vo firme. A naozaj ako nečakala som to, ale stretla som tu aj napriek tomu naozaj veľa ľudí a som veľmi rada za tieto priateľstvá. Výborne. Zažila si nejaký kultúrny šok pre presťahovaním sa do Prahy? Kultúrny šok asi úplne nie, vzhľadom k tomu, že v Prahe som bola niekoľkokrát predtým, ako som sem išla na stáž, čiže Prahu som už tak viac menej poznala. Ale možno, čo bol pre mňa taký šok, boli v podstate administratívne záležitosti, ktoré som riešila v podstate aj v rámci školy, ale aj v rámci takého bývania a podobne. To bolo trošku náročné, ale v konečnom dôsledku mi všetko stálo za to, keby som to zhodnotila spätne. A ako by si hodnotila miestnych obyvateľov? Bolo náročné prispôsobiť sa životu v Prahe? Pre mňa osobne nie. Veľmi mi vyhovuje tento životný štýl, čo je v Prahe. A veľmi dobre som si naň zvykla. A stále musím povedať, že Praha má v mojom srdiečku špeciálne miesto, takže to sa vôbec nezmenilo. A vlastne za to som si vybrala tú stáž práve v Prahe. Ale z miestnych obyvateľia, no ťažko povedať, ako stretla som tu pár Čechov a Češiek, ale nie úplne všetci boli z Prahy, takže veľmi malé percento ľudí poznám, čo sú priamo v Prahe. Ale keby to tak zhodnotím všeobecne, tak
Ja si myslím, že sú to veľmi priateľskí ľudia a že tá komunikácia je akože skvelá v tomto meste s ľuďmi. A ja osobne môžem povedať, že vlastne v tomto určite, že Praha je veľmi dobrá a medzi ľuďmi sa tu dá veľmi jednoducho začleniť. Samozrejme, že pre nás to je o mnoho jednoduchšie, keďže máme podobné, nemáme vlastne žiadnu jazykovú bariéru oproti tomu, ale na druhú stranu treba povedať aj to, že ako je Praha vlastne multikultúrne mesto, takže bez problémov sa to človek začlení aj keď rozpráva iba napríklad anglickým jazykom, alebo... Z mojich skúseností môžem povedať, že práve niektorí Češi, ktorí nie sú zvyknutí na tú slovenčinu, mali trošku problém zo začiatku porozumieť tejto reči, takže čo bolo celkom vtipné, keby to tak zhodnotím spätne, tá jazyková bariéra, ale nebola až na takej úrovni, že by sme si vyslovene nerozumeli vôbec nič. Ako myslíš, že tieto skúsenosti zo stáže ti pomôžu v pokračovaní vlastne v štúdiu doma? Ja dúfam, že pomôžu. Trošku som taká, že dúfam, že mi to skôr pomôžu pri hľadaní môjho zamestnania po štúdiu, ale v rámci štúdia si myslím, že učitelia budú tak možno trochu inak prihliadať na to, teda v podstate na mňa, keďže som tam nebola, teda aspoň v to dúfam, keďže som tam teraz celý semester nebola, ale myslím si, že to nebude úplne problém v tomto a možno bude trošku náročnejšie sa začleniť naspäť zase na Slovensko a hľadať si tam zase opäť nové bývanie a všetko dokopy, čiže to možno bude náročnejší proces, aj ten režim naspäť v podstate ten školský režim nie, že proste chodiť po Prahe na rôzne eventy, potom do ofisu. Bude to úplne iné, bude to možno trošku šok, ale úplne ako počítam s tým tak trochu, takže... Áno, ono to tak bežne býva, ako môžem povedať vlastne z vlastnej skúsenosti, že tieto prechody vždycky medzi vlastne Erasmusom a potom návratom vlastne do svojej domovskej krajiny vždycky bývajú trochu ťažšie. Zároveň ale treba povedať, že väčšina univerzít je v tomto veľmi prihliada na svojich študentov, ktorých vlastne vysiela do zahraničia a nesnaží sa ich zbytočne nejak zaťažovať zbytočnými novými vecami, aby sa vedeli adaptovať potom späť do toho prostredia, kde vlastne odkiaľ odišli. Ako by si na stupnici od 1 do 10 ohodnotila túto stáž? To je pre mňa náročné zhodnotiť. Celkovo stáž bola naozaj super, ale vzhľadom k tomu, že som tam mala nejaké komplikácie, hlavne s tým bývaním a v podstate, že všetko som riešila na poslednú chvíľu, za čo úplne stáž ako nemôže eduka, ale teda nebolo to úplne jednoduché v niektorých chvíľach, tak by som dala asi takých solidných 8. Čo je, myslím si, že aj tak celkom vysoké aj napriek tomu. Určite. Ja som čakal, že povieš nejaké nižšie číslo, ale áno, 8 je veľmi zaujímavé číslo. Áno, treba povedať, že v Prahe je momentálne stále problém s bývaním a je dosť obťažné tu zohnať niečo slušné a zase na druhú stranu ešte študenti, ak teda ste ešte študent, tak ešte máte výhodu v tom, že si dokážete vlastne prenajať takto a ísť na nejaký internát alebo tak. Inak je to celkovo náročné nájsť si nejaký bytík, pretože keď dojdete počas sezóny napríklad po septembri alebo potom až jedine keby ste došli až cez leto, tak máte ešte väčšiu šancu si niečo získať, ale inak je to dosť obťažné nájsť potom nejaké slušné bývanie za slušnú cenu. Aký bol tvoj najlepší zážitok počas stáže? Nemám asi úplne konkrétny zážitok, ale mám veľa skvelých spomienok z Prahy, na ktoré ešte budem dlho spomínať. A asi nepoviem úplne nejaký konkrétny, vtipný. Niektoré boli možno trošku nepublikovateľné, ale keď sa na to spätne pozriem, tak sú to pre mňa spomienky naozaj, na ktoré budem ešte dlho spomínať. To je super, že počas vlastne stáže máme takú slobodu, že človek môže vlastne aj rozvíjať svoje vlastné
svoje vlastne záujmy, ciele, ktoré by chcel naplniť a preskúmavať celkovo aj mesto, alebo aj celkovo Českú republiku v tomto. A dovoluje nám to vlastne získavať takéto zaujímavé skúsenosti, nejaké vtipné historky. A určite by som sa ešte spýtal, či máš nejakú vtipnú historku, ktorou by sme mohli aj takto publikovať verejne, že... Ja si momentálne asi na žiadnu konkrétnu nespomeniem, ale za mňa osobne asi každý večer, keď som niekde išla do mesta s kamošmi alebo niečo, tak si myslím, že nikdy som to neolutovala a každý jedenkrát to bolo niečím výnimočné, čiže ako za mňa určite asi každý tenkrát, keď som sa stretla s ľuďmi, čo tu poznám. Nádhera, lebo áno, je to tak, že budovanie dlhodobých priateľstiev a hľadanie nových ľudí a získavanie takýchto známostí je veľmi veľkou súčasťou nás, vlastne ako každého jedného človeka a je to super vec, keď máme takýchto priateľov, získame. Ešte máme záverečnú otázku. Čo by si odporúčala študentom, ktorí ešte len uvažujú o tom, či vycestovať do zahraničia? Tak ja by som im určite povedala, že choďte. Toto je inak veľmi dobrá otázka, pretože mnoho študentov, s ktorými som sa stretla, neboli úplne oboznámení s tým, čo je to stáž, ako to funguje. A to je jedno, či proste na stáž alebo na štúdium, ale naozaj ako choďte do zahraničia, aj keby to bolo proste iba najbližší štát, ako som bola ja. Budú z toho skvelé proste zážitky, sú to neuveriteľné skúsenosti do života a ja si myslím, že to tak že to dokáže človeka stmeliť a zoceliť v mnohých veciach. Takže určite choďte a ak sa bojíte, tak všetko sa dá zvládnuť a proste prekusnete to a prekonáte všetky prekážky a budete mať určite neuveriteľné zážitky do konca života. Takže choďte, cestujte a užívajte si to proste. Presne tak. A keď sme ešte mladí, máme takéto možnosti využívať napríklad formou Erasmusu, či už je to vlastne mobilita v rámci štúdia alebo mobilita v rámci stáže a každá univerzita vlastne takto ponúka rôzne takéto vycestovania do zahraničia, preto určite neváhajte a vyskúšajte to. Väčšinou vám grant, ktorý vám Európska únia vlastne dá, dokáže preplatiť možno, že 90-80% nákladov. Samozrejme, že to nie je 100%, ale určite viete nájsť ešte nejaké iné zdroje, ktoré by ste si vedeli takto tú stáž alebo aj mobilitu v rámci štúdia doplatiť. A vzhľadom k tomu, že som bola v Eduke, čo je v podstate organizácia, ktorá sa zaoberá práve týmito výjazdmi, tak ak vám to nevyjde z Erasmu, skúste iné programy. Tých programov je neskutočné množstvo a proste skúšajte a keď vám to vyjde, tak choďte určite do toho. Tak, došli sme na koniec. Ďakujem veľmi pekne, Diana. Ďakujem za pozvanie. Za to, že si prišla do nášho podcastu a vidíme sa pri ďalšom dieli. Dovidenia. Ďakujem. Ahojte.